Myslím si číslo, keď k nemu pripočítam 3 a potom to rozdelím na 2 rovnaké, vyjde mi 3. Potrebujeme, lebo 3 plus 3 plus 3 je 9, no? Je to 3! Áno, je to 3, je to 3. Na tejto škole pracujeme s deťmi, ktoré majú mimoriadne nadanie. Testuje sa to v poradniach ešte pred nástupom do školy, takže je to akýsi IQ test v 5 rokoch. Zväčša sa s nimi pracuje veľmi náročne, lebo takto platí v živote zákon zachovania. Tak kde by bolo pridané, tak niekde inde zase niečo iné je. Ale myslím, ja na nich teda mám veľmi rada to, že zväčša majú taký drive, že ako chcú a že chcú do toho vložiť všetko. Mne sa najviac páči, že je veľmi milá, zo všetky nám pomôže a najvyššie sa snaží, aby sme si pomáhali. Je dobrá a niekedy aj prísna a veľmi dobre nás učí a dáva veľmi dobré cvičenia. Dada je veľmi milá a dobrá, vie podľa mňa najlepšie matematiku a mňa veľmi baví hady s podmienkou, lebo tie podmienky sú také ťažké a mňa baví sa vlastne aj tak potrápiť trochu. Dáva nám niekedy aj také veci, ktoré si myslíme, že sa nedajú vyriešiť, ale potom zistíme, že sa dajú. Učí žiakov matematiku takým spôsobom, aby žiaci si matematiku sami objavili, aby pri tom veľa argumentovali, diskutovali. A práve Dada je osoba, ktorá už niekoľko rokov je vlastne takou odbornou garantkou tej hejného metódy na Slovensku. Veľa sa jej venuje, školy lektorov, aj priamo učiteľov, chodí po školách. Mne sa zdá, že toto je taká veľmi záslužná činnosť pre celé Slovensko, lebo aj učitelia sami hovoria, že to nie je vlastne o matematike, je to o celkom rozvoj osobnosti tých detí. Ja si na nej najviac vážim a viem, že je veľmi obdivovaná aj kvôli svojej láskavosti, ktorú teda tak bezpodmienečne a bezhranične dáva. Je to vidieť hlavne pri tých deťoch, ale aj pri tých dospelých samozrejme. A tá jej nekonečná múdrosť, ktorá pramení zo zvedavosti a z takého odhodlania celoživotného vzdelávania, že ide stále za novými vecami a témami. Určite sa človek učí celý život. Ja teda určite. Mňa učia moje vlastné deti, všetky tri. Učia ma deti, ktoré učím. Učia ma učitelia, s ktorými sa stretávam, lebo to nie je nikdy jednostranné. Vždycky si navzájom dávame a snažím sa aj ja ďalej na sebe pracovať, aj keď už to nie je vždycky úplne ľahké. Čo z mojej mami robí učiteľku Slovenska, je podľa mňa hlavne to, že nejde len o učiteľku. Že je to v prvom rade ako húževnatý, dobrý človek, ktorý sa snaží predať nejakú myšlienku, nejakú filozofiu a nie učiť nejaké konkrétne veci na spameť, ale snaží sa všetkým vysvetliť to učivo tak, aby mali motiváciu si to sami zisťovať a sami sa učiť ďalej. A to si myslím, že je akoby jej výnimočnosť v tomto. Tak veľa ľudí mi drží palce, že píšu, telefonujú, hovoria, pýtajú sa, deti sa tešia. Tak to je zase také veľmi príjemné, lebo je také potvrdenie tej práce alebo toho, čo robím, že to má zmysel.